No a máme úspešne odštartované. Košiček zvládnutý tak, ako sme u Kyleov auto zvyknutí. No a že veľmi pekne. Veľmi pekný útok 16,777. 16,777 výsledný čas pre Kyle auto, dievčata na ľavej strane rýchlejší. 16,519. No a tá nefalšovaná radosť na trati vám oznamuje, že priebežne prvá priečka. Zatiaľ sme mali v ženách najrýchlejší čas 17,187, no a ten je významne prekonaný, takže pred hliník sa práve dostali dievčata z Kyle Auto a takto sa tešia pod okom našej kamery. No a aktuálne na príprave veľmi zaujímavé dresy. Chlapi chceli zaprieť svojich sponzorov. 16,519